Idem trošku otestovať nabíjanie po chladnej noci. Parkoval som v Nadliciach a normálne mi zamrzla voda na skle. Čiže bolo minimálne 0 a menej stupňov. Je pravda, že som teraz na svojom BYD prešiel asi 10, 20, necelých 30 km, asi 25 km. Čiže trošičku sa akumulátor mohol ohriať, ale to je v podstate minimum, lebo to nemá predohrev akumulátora. A pozrieme sa na to, čo to ťahá. Auto má 90 kW nabíjanie, toto je myslím, že až 150 kW nabíjačka. Mám 38% a ťaha to celkom dosť málo. 46,8 kW. To sa mi nepáči. Dúfam, že to stúpne. Mohlo by to ísť na tých 90, ale je to rozhodne neporovnateľne viac ako mnoho iných elektromobilov, ktoré by prišli na nabíjačku po takto chladnej noci bez predohrevu akumulátora. A veľa elektromobilov ten predohrev naozaj nemá. A viem, že s týmto mala obrovský problém Škoda Enyaq, ale aj Tesla. Keď necháte Teslu vymrznúť a nezapli by ste si kúrenie v aute, lebo kúrenie automaticky aktivuje aj ohrev akumulátora, aby keď ste prišli na nabíjačku, aby ste vedeli nabíjať približne aspoň 70 kW, tak pokiaľ by ste fakt, že boli extrémista a z nejakého bláznivého dôvodu by ste si na Tesle nepustili v aute kúrenie, tak by jednoducho nezaplo predohrev akumulátora a tým pádom by ste vlastne mali takmer nulovú rekuperáciu a keby ste prišli na rýchlo nabíjačku, tak by to bralo možno 20 kW alebo možno trošku viac. Tak si myslím, že by to fungovalo. Môže to prípadne každý, kto má Teslu, vyskúšať a môže nám sem dať čísla, aké kilowaty mu dokáže to auto potom brať. S tým, že v noci bude 0 stupňov. Pozrieme sa, či sa niečo zmenilo. A výkon sa zvyšuje. Už mám 40% a ide to hore. No ja si myslím, že to za chvíľočku pustí na podstatne vyššie čísla. To ma trošku prekvapilo. Teraz tu bola ešte hodnota niečo iba cez 48 kW a na nabíjačke už pritom bolo vyše 50. Vzhľadom na to, že to nemá predohrev, tak ma prekvapuje, že kde sa to strácalo. Auto predpovedá až 53 minút do plného nabitia, napriek tomu, že už mám 43%, čo je celkom akože dosť dlhý čas. A pozrieme sa teda, koľko dáva nabíjačka. Auto bere necelých 53. Nabíjačka 55. Čo znamená, že tam dochádza k rozdielu vyše 2 kW. Neviem, kde sa to stráca. Už som načerpal. Čas sa zhoduje, nabíjačka s autom, že do plného nabitia. Ale skontrolujem čas, lebo hodinky tu nemáme, čo je celkom škoda. Keď sa dáme do Dončeka, no žiadne hodinky, to je škoda. A neukazuje mi tu ani, jak dlho som nabíjal, ale to mi zase vyhodnotí na konci, čo si vieme pozrieť. Aha, výkon stále rastie. Ja by som povedal, že to vážne vyletí k tým 90 kW. Mám 45%. 5,5 kWh už som načerpal, čiže začínal som myslím, že 37. No a to je ďalšia vec, vlastne v momente, keď tu naskočí 47, tak by som mal mať načerpaných 6 kWh, pretože každých 10% by malo byť 6 kWh. V tejto chvíli je 8,22. Ja mám 48%, výkon 60 kW, doteraz som načerpal 7,5 kWh. A vidím, že v Tesku sa modernizuje, už nám tu behá robotický vysavač. A tu máme pri 52% výkon 63 kW, pri 55% to padlo na 52 kW, 56% 45,9 kW, 57% na 49 trošku to stúplo, 64% opäť to stúpa, 53 kW, 76%, dokonca až takmer 59 kW. Aktuálne je 9 hodín. Zobral som si 35,4 kWh a čas nabíjania bol teda 43 minút. Auto nabité na 100%. Trošku mi tie kWh nesedia, malo tých kWh načerpať viac, je možné, že ten odhad percent bol mierne nesprávny. Aktivujem auto, pozriem sa, čo ukáže.
Nabité na 100%, OK. A predpokladaný dojazd 398 km. No a pozrieme si ešte jeden veľmi dôležitý údaj, čo som tu vlastne dlhšie neukázal. Na aute už mám najazdených, ešte to si pozrieme. Bude tam, aha, už to tam bolo, 53 900 km. A celková spotreba, toto mám aktuálnu za posledných 50 km, až 18,2. Ráno bolo 0 stupňov, čiže už sa nie je čomu čudovať. No a tu mám celkovú spotrebu za tých takmer 54 000 km. 15,8. Teraz to začne samozrejme už len stúpať, pretože prichádza zima. Ale ja som to stiahol z tých 19,4, keď to malo 7300 najazdené, na týchto 15,8. Čiže ak by som mal auto ja od novoti, tak by tu svietilo pravdepodobne 15 kWh na 100 km za posledných 54 000 km. No ale teraz to pôjde už len hore, lebo bude chladno. A kde sa to zastaví, neviem. Tento graf spotreby typujem, že sa to kľudne bude voziť za nejakých 20 kW na 100 km, keď bude fakt zima, ale nechám sa prekvapiť. A po veľmi málom najazde 2 km som sa ten dojazd upravil a už tam zrazu ukazuje 409 km. A bude to hlavne tým, že už nejdem s kúrením, je síce len 9 stupňov, ale svieti úplne ukrutne slnko. A interiér mi tu úplne nádherne nahrieva, čiže je tu veľmi príjemne v aute a tým pádom tá spotreba začala okamžite v podstate klesať a hneď na základe toho vyrátalo predpokladaný dojazd. Tak som tu spotrebu stlačil na 15 kWh na 100 km, úplne rovných. A aj po 13 km odhaduje dojazd 401 km. A ostalo mi 98%. Ale na 99% ten dojazd odhaduje na základe podľa mňa tejto spotreby, lenže ani na základe tejto spotreby by som tomu dojazdu neveril, pretože to by bolo dohromady 414 km a na to, aby toto auto spravilo 420 podľa normy, jak norma káže európska VLTP, tak tu by musela byť spotreba 14,4. Myslím, že vtedy to auto dokáže spraviť tých 420 km. Čiže ten odhad je trošičku, to treba brať s rezervou. A toto, jasne, keby to bralo na základe tohto, tak už je to trošku reálnejšie, lebo 14,4 a 15 už nie je až tak veľký rozdiel, ale aj tak by to podľa mňa nevyšlo. No a prepínanie, inak si viete nabíjací port odomknúť alebo zamknúť, že po nabití, aby ostal zamknutý alebo odomknutý. Ja nechávam odomknutý, keď som náhodou na rýchlo nabíjačke a niekto by tam, aj keď teraz už to moc neplatí, keď boli tie nabíjačky zadarmo, Kaufland a tak ďalej, ak autu ste sa nestihli vrátiť, tak krásne si mohol človek vytiahnuť ten nabíjací port a strčil to do svojho auta. A tu, v tomto, hej, tretia možnosť od vrchu, prvá možnosť, tu si nastavujete dojazd dynamicky na základe vašej spotreby alebo štandardný. Takže dynamicky máme 401 a keď dám štandardný, tak 413. To by aj sedelo možno, pretože cesta domov som išiel pomalšie ako dôchodca, vychutnával som si to slniečko a navyše cestu domov od Bánoviec mám dole kopcom, čiže tam mám tú spotrebu vždy lepšiu, čiže v tomto prípade by to bolo, že by som dokázal najazdiť 426 km, ale bral by som to samozrejme s rezervou, no a ako náhle to dám na dynamické, tak je to o mnoho reálnejšie. A dôkazom toho, že by to malo byť dole kopcom, je aj toto. Po 13 km spálených len 1,7 kWh. Výborná spotreba. A dávalo by to asi trošku aj logiku, pretože naposledy som mal auto nabité na 100% asi tak minimálne 7 až 10 dní dozadu.
a pravidelne som ho nabíjal len niečo cez 90%, aby som zbytočne netýral akumulátor, takže tam došlo pravdepodobne k doslušnému rozbalancovaniu. No a reálne bol akumulátor nabitý podľa všetkého na viac percent, ako auto odhadovalo, tak to je jediné vysvetlenie, lebo som začal nabíjať, ak sa dobre pamätám, z 37%. A vzhľadom na to, že to zobralo iba necelých 36 kWh, tak tie nejaké 4% tam bol špatný odhad. Čiže reálne bolo nabité, ak to správne chápem, na asi 41%. Ak to berieme z reálnych 100% na tých 0%, pretože každých 10% má byť 6 kWh, čiže sa to dá relatívne jednoducho prerátať. Nezabudnite ma podporiť odberom, vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!